Ahojte pletiarky, vítam vás na svojom kanáli Jednoduché pletenie a v tomto videu mám pre vás takýto vzor. Tento vzor sa hodí veľmi dobre na pánske oblečenie, ale zároveň dá sa využiť aj na dámske, na detské. Je to taký plný vzor, elastický. Z opačnej strany to vyzerá takto. Ak si chceme takýto vzor upliesť, potrebujeme nabrať počet očiek, ktorý je deliteľný 2 a plus jedno očko doplňujúce kvôli symetrii vzoru. A pri tomto vzore sa nám opakujú 8 riadky, takže my si teraz týchto 8 riadkov spoločne prejdeme, aby ste si vedeli aj vy sami takýto vzor upliesť, pokiaľ sa vám páči. Takže ja som si nabrala na ihlicu počet očiek 11, to znamená 2 plus 2 plus 2 plus 2 plus 2 a plus jedno očko. A idem si pliesť prvý riadok tejto vzorky. Takže prvý riadok upletiem celý hladkými očkami. Posledné očko snímam. Druhý riadok. Druhý riadok pletiem na lícnej strane, čiže ten prvý bol na rubnej strane. Druhý riadok pletieme obrátenými očkami. Posledné očko snímam. A ideme na tretí riadok. Tretí riadok sme na rubnej strane a pletieme opäť celý riadok hladké očka. Posledné snímam. Nasleduje štvrtý riadok. Sme na lícnej strane. Štvrtý riadok si upletiem celý hladkými očkami. Posledné snímam. A nasleduje 5. riadok tejto vzorky. Takže 5. riadok pletiem striedavo hladké očko, obrátené, hladké, obrátené, hladké, obrátené. Posledné snímam. Nasleduje 6. riadok. Šiestý riadok pletiem hladko, obrátené, hladké, obrátené, hladké, obrátené. To znamená, že vytvárame teraz rýžový vzor. Posledné snímam. A
Nasleduje 7. riadok, takže ešte pokračujeme rýžovým vzorom, čiže znovu hladké, obrátené, hladké, obrátené, striedavo až do konca. Posledné snímam a pletiem ešte 8. riadok tejto vzorky. 8. riadok si upletiem celý hladkými očkami. Posledné očko snímam. Takže teraz sme si spoločne prešli tých 8 riadkov, ktoré potrebujeme vedieť pre pletenie tohto vzoru. Čiže ak by sme plietli ďalej, pokračovali by sme v pletení, ideme znovu od prvého riadku a dostaneme potom takýto vzor, ktorý si myslím, že je veľmi pekný, elegantný, takže dúfam, že aj vám sa páči tento vzor, že si ho možno vyskúšate, prípadne využijete v nejakých svojich prácach. Tak vám prajem všetko dobré, veľa úspechov a veľa radosti z pletenia.